tak to bude zviditeľňovaním tej Kristovej lásky. Svätý otec Ján Pavol II pokračuje a tam hovorí ďalej, že kresťanské manželstvo všetkým naokolo je neustálou pripomienkou toho, čo sa udialo na kríži. Opäť, tam je tá otvorená kniha, z ktorej čítame, ako má vyzerať tá naša láska. Tá ľudská má svoje limity nedokonalosti, ale tá Božia presahuje priestor a čas. Snúbenci, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Preto sa vás pred cirkvou pýtam, Patrik a Zuzana, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno.